Do kamery, nech sa páči. Dobrý večer, Predstav? Do kamery. Ja sa volám Vilo Rozboril, som moderátor v telke a ja mám teraz trošku voľného času, lebo mi skončila jedna relácia, Milo Meniny sa to volalo a ako nejsem kšefty, tak som sa prihlásil, lebo mám čas, no takže do tej novej reality Mojsejovci, Markíza, čo dáva. Takže mám voľný čas a som sa sem akože prihlásil a neviem, no, čo by som povedal o sebe, že... Do kamery chcem povedať, že som zvyknutý na kameru, lebo aj na svadbe ma kamera nakrúcala, aj na rozhod majú prísť nejakí novinári a tak, takže budem mať voľný čas, si aj bez ubytovania dostanem nejaký čas, takže nejaké reality sa mi hodia teraz. Inak som schopný urobiť čokoľvek, fakt mi je to jedno, ja urobím čokoľvek. Ja bežne robím čokoľvek za 2 milióny mesačne. Celkom je so mnou sranda, ja viem normálne aj zažartovať. Ja napríklad aj teraz viem taký vtip, že... Dobre, ja by som ešte ten vtip chcel povedať, že ako sa volá bruchala, keď ide s obsom večer na prechádzku, sa volá brechala. Ďakujem pekne, prosím. Ešte by som chcel povedať, že mám hrozne rád Braňovú hudbu. Mám rád Braňa ako človeka. Braňo je strašne... Aj Noru mám rád ako ženu. No tak ako ženu nie, ale mám ju rád. Mám rád Noru. Fú, no! Dobrý večer, dámy a páni. Vítajte pri sledovaní druhého vydania reality show televízie Markíza s názvom Mojsejovci. Takže takto to bude vyzerať v priebehu niekoľkých nasledujúcich hodín s uchádzačmi, ktorí prišli na tento prvý casting. Do reality show Mojsejovci sa nám prihlásil neuveriteľný počet ľudí, viac ako 16 000. My sme na 4 castingy po celom Slovensku vybrali, aspoň podľa nás, tých najlepších uchádzačov. Či sme sa nemýlili, to uvidíme. Uvidíme to už dnes, pretože v tejto chvíli sme pred prvým castingom v Banskej Bystrici. V hoteli, v ktorom casting robíme, už je celkom pekná hysteria, tak viete čo, poďme sa tam spolu pozrieť. Jak to bol taký for, že 2 milióny mesačne, ja to nezarobím ani za pol roka. No, a všetci títo ich chcú zarobiť za 4 mesiace trvania reality show Mojsejovci. Tak to by ma vážne zaujímalo, ako s nimi chcú naložiť. Určite by som začala podnikať. Ja som veľmi urozprávaný človek, takže namiesto rádia tam môžem kľudne fungovať. Mojsejovci môžu ukázať, čo je v slovenskom národe, pretože nie je to len ukazovanie tej krásy, ale samozrejme aj toho charakteru a možností extrémne sa ukázať. Teším sa na nich. Páni, takže začíname. Voľkuje dáv. Ľudia budú chodiť po jednom, každého zaregistrujeme, nezabudnite skontrolovať občianske. Dobre, o 5 minút začíname. Bilo, pôjdeme. Dobre, tak ja vám neskôr poviem, kde sú Mojsejovci. Viete čo? Tu sú Mojsejovci. Dobré ráno, priatelia. Vítajte na prvom castingu novej reality show Mojsejovci. Zdravím vás. Ahoj, ahoj, ahoj. Som hrozne rád, že ste prišli. Priatelia, pozývam vás dovnútra. Vo vnútri prebehne registrácia, aby sme mali takú aby sme sa poznali vzájomne, aby ste poznali nielen vy mňa, ale aby som poznal aj ja vás. Potom sa do toho pustíme, inak strašná zverina toto bude dnes. Hrozná zverina. Mladá pani, ja už to teraz vystražený za vás takto. Nech sa páči, priatelia, vstupte. Poďte. Takže 5, 4, 3, 2, 1. Casting sa začína, prosím. Môžem sa s vami odfotiť? Samozrejme, a jedného pre mňa, áno. Čím mi chcete presvedčiť? S sebou samou. No, argument ste. Vy ste historicky prvá. Áno. Dúfam, že nie je istý. Máte pokojne, pokojne. Tak? Tu nie je, rozumiete, tu nie je podmienka kultivovanosť. Držte sa. No, 1 minúta je asi dosť málo, možno aj dosť veľa na to, aby som zaujala. Zvlášť, keď možno, že rozhodne o mojom živote.
som trošku tučná, ale včera večer som ešte taká nebola, to sa mi cez noc stalo a som aj ráno na seba pozerala do zrkadla a hovorila som si, ideš, neideš, ale veď choď, veď sa to stratí. Tak dúfam, že sa to naozaj stratilo. Mám trému, mám veľkú trému, ale viem jedno určite, že som naozaj ten človek, ktorého hľadáte, pretože splňam všetky predpoklady a navyše viem rúbať drevo. Zabudla som im povedať, že majú robiť takto cviky, že áno, Jana postupuje. Potrebujem ešte jeden kábel. Prepáč, ty nevieš, kde je ten kábel? Neviem, kde je kábel. Čo nevieš? Prosím ťa, prepáč, ty nevieš, kde je ten kábel? Veľko, naozaj neviem. Dala by som ti všetko, ale kde ten kábel, to naozaj netuším. Prepáč, ty nevieš, kde je ten kábel? Čo majú po kábli? Vera, čo robíš? Servus, ja som pôvodne prišla na konkurs, ale zistila som, že tu je sa chcela len zúčastniť casting. reality show? By som sa rada, hej, ale v takejto konkurencii vidím, že uznávam. Nemám na to. Zlakla som sa a preto by som radšej tebe nejako asistovala, ak môžem. Podala by som ti rada pomocnú ruku v tomto ťažkom boji. Vera, tvoja pomocná ruka mi prichádza vhod. Dovolila by som ti ju zaplnil mikrofónom. Ovšem, pozor. Ovšem. S čepičkou. Dokonca. Čepička musí Pretože byť. ochrana je ochrana. Áno, netreba zabúdať. Fajn. Tak máme ďakujem. druhú moderátorku. Som v hre, ďakujem Sa. veľmi pekne. Čau. Majte sa. Zdravím ťa, priateľu. Odkiaľ si prišiel? Z Filakova, Dacho. Z Filakova? Rodený Filakovčan, predpokladám. Ale nie, ako rodiny nie. Rodený nie, odkiaľ si? Pochádzam ako z Angoly. Si ženatý? Som ženatý, no. Ženu máš z Filakova. No z Filakova, no. Naozaj neuveríte, koho som tu našla. Dvojnička Nori Mojsejovej. Ahoj. Ahoj. Ja tam tú jemnú podobu vidím. Cítiš ju tam aj ty? Myslím si, že trošku áno. Hľadal som, našiel som. Mám kábel. Totiž takto, aby ste si nemysleli, že som úplný lolo a že ten kábel zháňam len tak mírnix, to nie. Ten kábel ma totiž dovedie k niekomu veľmi dôležitému. A teraz ešte jedna dôležitá informácia, že ku komu ma dovedie ten kábel k dvom ľuďom. Volajú sa, ja už viem, Braňo a Nora Mojsejovci. Bola som v Nepále, chystám sa do Číny, tak dúfam, že nám Mojsejovci dajú podporu a pôjdeme tam. Nie ja sama, ale nás 12 žien, ktoré sme sa rozhodli a na tú expedíciu pôjdeme. Apartmán spomínaného hotela, 3. poschodie, manželia Mojsejovci. Čo? Ja sa vás chcem len predstaviť, vieš. Nahrajte nám to potom, hej, aby sme to mohli si ešte raz pozrieť. Že čo? Ja by som trošku teraz osvetlil ten princíp, že dole je na tých ľudí zapnutá len kamera a vy to pozeráte v apartmáne, takto frajersky, na plazme. Viete, čo mňa by ako jedna vec zaujímala, že vy tu tak pozeráte, ale ty všade rozprávaš, že to nemá pravidla výberu. No tak to mi je také, vieš, tak čo to pozeráš? Tak zdrav na ulici ľudia. Ale to je naschvál, že nemá pravidla, vieš. Lebo už raz som povedal, novinári vedia, jaké to má pravidlá, jak to skončí. Zaručenie vinde, že títo sú finalisti. Všetko sa dozvie skôr z novín. Počkaj, ale ty komunikuješ, že to My máme jasné predstavy. Komunita musí byť zložená. Staršie, mladšie ročníky, takéto typy, aby bola proste... Aká si reprezentatívna vzorka? Áno, reprezentatívna vzorka slovenského národa. Vy ste teraz vlastne sociológovia. Nie, my presne vieme, amatéri. čo chceme. Tak, no dá sa to tak. Dá sa. Sociológovia, hej. Dobre. Potrebujem peniaze na to. Strašne sa mi nepáči moja tvár, tak aby som mal takúto plastiku. Toto je môj Strašne veľa ľudí sa prihlásilo a hovorí. Ja Pozri tam. Viete, moje Star Trek, pozri sa. To je živý jazyk, alebo to je na tej maske? A nie, to je... Frajerka nás sem pritlačila, alebo chce... Snaží sa zaujať. Zaujmite nás a dáme vám 2 milióny, no tak snažia sa ľudia. Ale mal vojsť v tej maske už nejakú kapustňu mať a tak, a nie takto, že príde a tam si ju nasadí. Nezdá sa ti. To není kreatívny človek, vieš. Ten by nič nevymyslel. Tomu, keby som dal politrovku nájsť po dome, tak ju nenájde, vieš. No. A je niekde zašitá? Nenašla ani ja. A je zašitá niekde? Tak možno zašijeme nejakú na skúšku. Nie, ale že či je zašitá niekde? Možno nájdeme zo starého archívu, čo ani ja. Ja sa pýtal, či je Nie sú žiadne nejaké vážne pravidlá,
Ale zase ešte jedno pravidlo, že nesmú byť nejaký taký, že proste je bordelár, alebo taký človek, ktorý hodí špak na zem, hej. To znamená žiadny, ani povedzme asociáli, alebo tak ako v tomto duchu. Môže byť asociál, ale musí sa vyvinúť. Musí sa vyvinúť. Za to sú tie castingy. Asociál schopný socializovať sa. Nie, na to je ten selektívny tábor. Keď ho vyberiem tu v meste, taký slabší typ, selektívny tábor to bude po druhom kole castingov. To k tomu sa budeme dostávať postupne. Vlastne kvôli divákom. som zvedavý, ako už príde, keď už príde na to druhé alebo tretie kolo, ako príde. Či príde vyrajbaný, jak sa povie, hej, pekne orajbaný. Vyrajbaný to je... Opratý. Niektorí súťažiaci si zrejme pomýlili reality show. Chlapci, toto je iná relácia. Dnes Slovensko hľadá budúceho milionára. A vy asi ostanete, ako hovorí Nora, tá bez baby, nie? A možno aj tá bez deda, nie? A vláči kríž, kým ty krásne spíš, krásne spíš. Nevideli sme sa už na nejakom konkurze? Áno, videli sme sa. Oči modré, hľadia tam do dialov. Never heard it is over, cause I know I would be missing you. Never heard it is over, cause I know I would be living without you. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A je 30 pod nulou a táta naštvaný, to nevadí. Môžeme ísť do průšvihu a být nešťastný. Skinhead, naked, everybody black it. Manam pap ti biri manam pap ti dip tip. Manam pap ti biri bip tiri bip tiri biri biri tip tiri tip. Norika, no? Čím si chcel zaujať? Ja si chcem zahrať. Ja som tam rozprával, hej, keď už ide o tie prachy. Samozrejme, že mám niečo doma slúbené, ale dokonca mi zvyšuje 600 000. A zvyšuje 600 000? Zvyšuje, ja ich rozdelím medzi porazených. To je jeden z mála Slovákov, ktoré mu zvyšujú prachy. Dokonca sa nenahnevám, keď nevyhrám. Chcem si zahrať. Toto je darček pre pána Mojseja. Hej, osobne by som mu chcel odovzdať a o tom potom. Nemusel som prehltnúť ani 5 korún a vypadla zo mňa malinovka. Chcel by som splniť jeden zo svojich detských snov a ísť na vrchol v Pamíre, volá sa Piglnina, má taký síce príznačný názov. A tu je Rozsutec za rohom, či kde, tak tam nech ide. No a ešte ak možno by mi zostali nejaké peniažky. Nič. Furt ti padajú tie šupky a ja nerozumiem tomu, čo ty robíš. No, to je tvoja káva. Ja neviem, koľko je to nul. Naposledy toľko dukátov rozdával Jurko Janošik. Viem, že on bol zbojník, ale určite moje srdci nie sú zbojníci. No to teda nie sme. Ja som chudobný študent, ktorý pozná, čo sú to sačkové polievky a tvrdé. Toľko sačkových polievkoch si nezjedol, koľko ja, ty. A konzerv všelijaký. Klobasová zmes. Vieš, čo je klobasová zmes? No, teraz som sa za toto a teraz čo? No, vidíš. Nemôžem, nesústredíš ja nemám rád pomaranč, no. Som myslel, že to je mandarinka. Teraz s tými rukami ty teraz. Ja nerozpoznám pomaranč od mandarinky, no. Tak však som ti hovorila, že to je pomaranč. Ale však kôrka je taká istá. Ale ty sa ma to Ticho, cigán. Aby som zafinancoval cestu okolo sveta s mojím ročným kocúrom. Za tie 2 milióny mu kúpim 7-milové čižmy a uskutočníme cestu okolo sveta. To je veľký počin. Hej, to je počin jak svinia. Pekné. Jak sa volá ten kocúr? Pumík. Pumi sa Je to volá. Pumi, Ako, alebo... Nie, akože je to Puma, vieš, on by chcel mať Pumu. No tak to zase ako nie je až také, čo by ma obudilo. Puma stojí 100 000. No, neviem. A kedy môžem začať? No, ja
ja som to chcela ešte povedať, že povedal som, že tie 2 milióny vyhrať nechcem, iba sa zúčastniť tej reality show, ale ak by som ich náhodou vyhrala, to som tam nepovedala, určite by som 1 000 000 korún oprieskala s pani Mojsejovou po butikoch, na nákupoch. No to by vám dosť trvalo. Podľa mňa to dobrých 15-20 minút by trvalo v Norinom prípade. Videli ste súťažiacich pred televíznymi kamerami v rozhovoroch s Willom so mnou, videli ste súťažiacich, keď mali minútu na to pred televíznymi kamerami a teraz sa pozeráte na súťažiacich v Banskej Bystrici, ktorí absolútne netušia o tom, že sú v televízii. Ja som povedal, že nech dajú tomu 2 milióny, že to najväčšieho debila, že sa rozprávať. Že o to im ide vlastne. O to im ide. No ale čo je to ten najväčší debil? Čo je? Budeš fakt lízať prdel, alebo čo? No hej. Ja sa toto hanbím počúvať. Neviem prečo. Nedonúti ma, aj keby som mal stratiť 2 milióny v týchto veciach. Za prevádzkárkou, neboj. Keby som si mal fetnúť, ma nedonúti, lebo to musel mimo kamery, lebo to je nelegálne. Nedonúti ma si ani s ním štrngnúť šampus, ani keď to vyhrám, ani keď prestupom. Nedonúti ma. Mojsej pije. Bravo, nepije? Vieš čo, ja viem, že už len máva. No dobre. Dobre, nedonúti ma piť alkohol, či si už dá on, alebo si nedá. Nedonúti ma fajčiť cigarety. A s jeho ženou ma donúti kurovať len keď mi dá melón. To sú moje podmienky. Chrlenie toľkých nadávok v jednej vete som nepočula už naozaj dávno. A toto podľa mňa by sme nemali odvysielať. Ale ja som ženatý, poctivý, slamený ženáč, rozumieš? Obručka, prečo som založil, rozumieš? Neviem, no tak... Ale rozumieš, obrúčku ti nekúpi nikto, lebo to je jediné, to len záložňa ti dá najväčší majetok. Rozumieš, nikto ti obrúčku nekúpi, tvoju, že posvetená kňazom, rozumieš, to bol záložne. Počúvaj. Žena to brala papierik od záložne, lebo to pôjde vytiahnuť, to je pamiatka, rozumieš, ak sa rozvedieme, že to bude mať skrínke, rozumieš, že je prvý muž, rozumieš, prvé dieťa, všetko. Som vytrvalý, priebojný, odvážny a zábavný, aj keď dôzmyselne. Ďalšie nejaké prednosti. Toto je čert. Psychické a sociálne predpoklady. Čiže jedinečný. To je komentátor, vieš. Ako... O tom si sa presvedčať sám nemusím, ale ak by som chcel presvedčiť mojich synovcov, to im ukážem v Zlatej klietke u nich doma. Na koho sa podobá? Na bydelnicu? Jak sa volá ten fotograf? Psychické a sociálne zdatnosti, ale aj o to, že mám v hlave projekt. Je projekt, no to je Európska únia. Dobre, ďalej. Do banky pošli. Do banky. Chudé kare, nechceš chudé? Nechcem teraz chudé kare, ale hovno vidím. Dobrý deň, volám sa Bedřich Štindl a prišiel som sa prihlásiť na túto súťaž na základe reklamy. Keď Braňo Mojsej vravel, že reality show, chodia sami pekní ľudia, no tak som myslel, že to by mali mať šancu, taká reality show, také masky z ľudináča, ako som ja. Škaredy, vieš. To je dobré. Ja som tiež zástanca, že by mohli vzniknúť také relácie, ako Mr. Hrozostrašnica, Majster Troska a tak. Majster Troska. Ja sám seba považujem za symbol neúspešnosti. Vynikajúci, daj. Dáme, výborne. Toto sme chceli. Symbol neúspešnosti. Áno. Ale sám sa považuje za ňo, vieš. Si možno pretriezvel rozum, prestal piť a fajčiť a stalo sa mu, že bude úspešný, dačo ste našetril a nakoniec krachoval. Ten sa nepretvaruje. Nie. Ten sa nepretvaruje. Ten je veľmi dobrý. To je priamy človek. Ten je dobrý, jak to kare. Toto tu. Mám kameru, tak som na mopede hneď padol na hubu. Proste inakšie mám, v ničom nevynikám, ničom neúspejem. U koho je? Rozmýšľam, či si nemám spraviť živnosť ako na strašenie detí. Ste vážne ochotná od tak malého bábätka odísť na toľko týždňov? Nie, ja sa beriem za sebou. No povedz niečo. Povedz, že chceš detskú izbu. Ale tá mala by sa nám tam hodila celkom. Áno, presne to som im Tam aj by sa, napísala. mohla by sa tam hrať s tým ich psíkom, s tým kusajom. Áno. On má rád malé deti. No, aj ona má rada psíka. Aj granule má rád, aj malé deti má Aj rád. ona má rada granule. Strom je. Dobrý je. Dobre. Čo ďalej? Nasiaci prístroj. Kurča, si nemalo takto zlietnúť. Horíš teraz. Ježiši Kriste. Čo sa zhovaďujete? Tam mal číslo. Guten Tag.
Kokšo. Ty si exit vážne? Nie, nie. Ja som ti nechcel veriť, keď si tam hovoril vo vnútri, že ako peniaze ťa nezaujíma, že teba zaujíma show, ale ja ti naozaj verím. Ale není to všetko o peniazoch. Povedz mi, je to o peniazoch? Nie, jasne, že to nie je o peniazoch. Samozrejme, že to nie je o peniazoch. Takže nie si tu kvôli tomu. Keď vyhráš 2 milióny, venuješ to Nie som z brutálne prachatej rodiny. Nevyrastal som že v blahobite a tak, ale tej strednej vrstvy, myslím si, že to mi stačí, nechcem ísť niekde. Počkaj, aké by si, ja neviem, že tie 3 mesiace tam bývaš, zrazu sa tej nore zapáčiš. Ako myslíš, že... Akože tak, hej. Neviem, no... Prekérna situácia. Pekelná situácia. Ja si myslím, že... Tak prečo nie? Čo ti mám na toto povedať? Ja neviem, pravdu. Tak pravdu? Tak... Pozri, vekový rozdiel není zlý a... Koľko máš? 22. No to je akurát, ona má niečo cez 40. Nehovorí sa to. V pohode. Tak ona to sama hovorí, no. Aha, koľko má? Cez 40. Aha. No, tak to je akurát. Aha, toto je náš tajný špión. Čierno-bielej kombinácii. Aj tak čomu nerozumieme fakt, že odkiaľ majú tie prachy. Keď tvoj ksicht zhodne s kamerou, tak vtedy bude postupovať ďalej. Áno? Keď majú tie prachy tu... Ale rozumiem, že odkiaľ? Vie, že tu US styl. Nikto ti to nepovie a ona nevedela dokončiť strednú, bol na protialkoholický mačo. Však ale ona že má nejakú ekonomickú, že to má. Hej, a všetkých sa pýtali po okolí a nikto také firmy nikdy nepočul. Nikto. Tak ale čo normálny, že do televízie s tým idú potom, však to rozumieš. A čo ti kto spraví v dnešnej dobe? Dneska, keď ukradneš chleba, ťa zavrú a keď ukradneš milióny, dostaneš slobodu. A nič. Ale si populárny. Ale čo? Oni ich neukradli, oni ich nespreneverili, oni ich jednoducho majú. Zarobili. Jednoducho. On si spravil firmu a on si ju prenajal ako vo vlastnej firme ako ekonómku a platil jej 100 miliónov mesačne. Otrasný aj spevák je, ono je všetko to. Nejdem im tam minútu rozprávať, to rovno poviem. To, že som napísal, to nebudem tam minútu rozprávať. Čo im mám povedať? Dobrý deň, prišiel som z Košíc, pracujem ako profesionálny vodič na Sliači a nakoľko ozbrojené sily sú veľmi dobre platené v súčasnej dobe, tak ani za 20-30 rokov nezarobím toľko, koľko mi ponúkate vy, keď sa zúčastním tejto reality show. Preto som sa aj prihlásil a môžem radšej voziť vás do konca svojho života za tie 2 milióny. Dobrávať noru za 2 milióny neviem teda. To neviem, či je výzva. To je výzva do boja. alebo jeho. To už nie, to už by som mu tak dal po krku, jak zajacovi. A ja som ináč akože taký, že rozšťastný, že mám rád zábavu, že nepokazím žiadnu srandu. Teraz napríklad budem robiť blbosti, pred kamerou. Čo som budol? Ja neviem. Tá moja spontánnosť nejak vymizla. Som spontánny človek, ja som mal pripravený, že to tam rozbalím. Rozumieš, že poviem niečo viacej. Sucho v hrdle už ty veľmi zovrelo mi hrdlo a bol som postavíš sa na značku, dajú ti mikrofón a ty na kameru rozprávaš. On sa ťa nič nepýta, len ty rozprávaš proste. Ty kokos. Pozri sa. Kamera! Čo si zbláznil? Servus! Mama, doma som zdravý! Tak takto vyzerá reality casting jednej reality show. Na Slovensku je bordel, tak nech je tu aj sranda. A páči sa mi, že túto reláciu robí niekto iný, nie Bratislavčania. Takže dúfam, že sa s vami stretnem osobne, nie prostredníctvom televíznych kamier. Všetko. Prečo si to strhol? Kašle na to. Akože za tých podmienok to ja nejdem robiť. A čo je zle na nich? Povedz mi. No počúvaj ma, chcel som sa stretnúť s Mojsovcami, nie s pridnou televíznou kamerou, poprvé. Počkaj, ale pridná televízna kamera tam pôjde 24 hodín denne. No dobre, ale po stretnutí sa s Mojsovcami, stretol som sa s Mojsovcami, nestretol. Takže? Stretol. Kde? No toto akože nie, nevaj sa, ale... S Mojsovcami sa stretneš v okamihu, keď pôjdeš ďalej. Nie, počúvaj ma, bolo povedané, kto sa chce stretnúť s Mojsovcami. Stretol som sa s televíznou kamerou, tým to končil, hej? To bude ale? No nie ako. No tak jakže nie? Buď sa stretnú so všetkými, ktorí mali záujem stretnúť sa s nimi, alebo proste je to odrb. Nepáči sa mi, vôbec sa mi to pozri sa to číslo ako... Ale to všetko bude? Nie, bude. To mali povedať na začiatku, že bla bla bla. To všetko bude? Nie. Sledujete reality show Mojsejovci. Po reklame uvidíte.
Sľubujem, že ak mi dáte tie koruny, tak ich zdravo strovím. Každý hovorí, že oni ich chcú preto, Mojsejovci toho človeka by mohli sexovať v trojke. To je hovedo. A už ste boli v trojke? Ale rovno. Nenechajte si ujsť veľké finále prvého castingu plné emócií. Ja som to vedel. Prezradíme vám ďalšie pravidlá a zaletíme si spolu na luxusné nákupy. Poď ho do Milána. Radšej som mohla byť v robote a zarobiť love. To ma sere najviac. Povedz tvoju slabosť. Moju slabosť? Ženy. Nie. Slabú stránku. Slabú stránku? No keď už, tak som trémista. Trému mám. Takže... Už dlhšie sledujem hlavne Braňa a sme si trošku podobní. 2 milióny. Neviem, čo mám povedať. Proste. Chcel som... Čo by som povedal? No, takže paráda. To bude ako aj v televízore, pretože sa rozprávalo všetko? Buenos dias, volám sa František Verný a prihlásil som sa do tejto reality show z dôvodu priebojný, nebojacného ste hľadali odvážneho, úspešného, tieto podmienky spĺňam. No a chcel by som tie peniaze použiť na taký projekt. Mám adoptovanú dcéru v Indii a spraviť taký malý zázrak. Andy? Áno. Môžem poprosiť podpis? Čo to som sa obával? Ale nie, len to bude rýchlovka. Žije sa do tej situácie, tam nejaké chudobné dievča v Indii, nemá otca, volá sa Renita. Pozdravujem Renitu, ak to sleduje. Neviem, indická televízia to bere. Chcú to zakúpiť, ale sme drahí, tak neviem, že či sa im to podarí získať od nás. Dáme zľavu. Kam sa na značku? Spartakiada. Dobre, že si mňa vyberete, lebo ostatní sú sami nenažranci. Závidia, že som rozvedená, že mám frajera, že mám dceru na vysokej. A čo spravím s tými 2 miliónmi? No, užijem si ich. Som milý, pekný, inteligentný, vtipný a ja už mám pokrk tých reality show, kde sa promenávajú sami pekní ľudia. Sme vyrastali v komunistickom režime a kde nám bolo veľa vecí odopierané. Tieto 2 milióny by mi pomohlo dostať sa do spoločenského života v demokracii. Myslím si, že od tejto reality show neočakávajú, že sa posilní naše hospodárstvo, ani to, aby prudko pomohli jednotlivcovi, ale troškou by pomohli mne a ja by som pomohol hospodárstvu okolo seba. Tancovať neviem ako Kája Gott, neviem ani spievať ako Paľo Habera, neviem ani recitovať ako Paľo Rusko, neviem ani maľovať ako Ľudovít Fula, ale viem navariť perfektné brinzové halušky a robím perfektné klobásky. Ten mikrofón mám? Lebo vy máte to, čo ja nie, a ja to, čo vy nie. Chcem niečo dokončiť, niečo darovať, niekomu pomôcť a niečo kúpiť. Sľubujem, že ak mi dáte tie koruny, tak ich zdravo strovím a budem ctiť rodinu Mojsejovcov dovtedy, kým ešte mi tie korunky ostanú. Človekom to lomcuje strašne a chcem to prežiť. Verte, že Slováci ma budú zbožňovať. Ešte sekundu. Ďakujem veľmi pekne. Sleduješ na registráciu? Už končia, nie? Ja sa obávam, že nie. Správame to takto. Ja mám informáciu, že toto sú poslední medzi tými, ktorých sme my pozývali.
Ja idem zohnať ďalších do ulic. Mne tá ulica chýba po Vylomeninách. Zvuk ulice. Venujem sa tu týmto ľuďom. Ja možno privediem ďalších. Čiže ty všetkých týchto nechávaš v mojich pevných rukách? V svojich pevných rukách. Ďalších vo svojich krehkých rukách dovediem ja. Dobre, držím ti palce, Vilko. Všetko dobre. Názdar, priateľu. Môžem ťa na chvíľu zastaviť? Ty si strašne dobrý typ, počúvaj. Nemal by si záujem sa zúčastniť reality show Mojsejovci? Nie. Jednoducho to je... Hambíš sa? No. A nechceš aspoň vyskúšať, počúvaj, len také malé pokušenie. Ísť tam minútku na kameru povedať, prečo by mali vybrať práve teba. A nechaj to na náhodu, na šťastenú. Možno, že by sa usmielo na teba to šťastie. Možno, že by ukázali, poď ty si dobrý. Len to vyskúšaj. Môžeme. Ideme to vyskúšať? Môžeme. Ideme hneď teraz? Môžeme. Ty si len tak ideš po ulici a zrazu toto. Normálne si zober toto so sebou. Poď sem. Často ti nezabudne Vilo. Prečo? Ale v dobrom dúfam, že dúfam, že nebudeš mať čiernu moru. Dobrom. Ako pri kolúznej väzbe? Neviem si to ani predstaviť, čo by som s nimi robil, lebo v živote som nemal toľko peňazí a žijem v platu malého proste. Bývam na zariadení na ubytovni aj s deťmi. Dobrý, zdravím. 2 milióny zarobíš takto v stánku za 3 mesiace? To mi nehovor. Nezarobíš. No tak čo, tak to skús, ne? Ja som taký hamblý. Každý hovorí, že oni chcú preto, Mojsejovci toho človeka by mohli sexovať v strojke. No, ale neviem, či chlapa alebo ženu. No ako to je? Nemôžeme invaliť. Prosím? My invaliť nemôžeme ísť tam. Môžu aj invalidi. No. Môžu aj invalidi. No, ja to vydržím pri nich. Oni majú podmienku, že od 18 do 50. Koľko máte? 50. Rovný. Ja beťar. Tak poďte. Poďme. Idete na konkurs? Idete na casting? Teraz hneď. O koľkej? Teraz hneď. Ideme? To ešte ide. Last minute. Ten, čo chce sexovať v trojke, poď. Kľudne sa ich to tam spýtaj. Vážení Mojsejovci, volám sa Jaro, mám 35 rokov práve od včera. Poznám. A celý národ o tom rozpráva, ale nikto asi nemá to odvahu. A ja si to myslím teda tiež, že hľadáte niekoho do trojky na sex. Buď muž alebo ženu, to ja teda neviem. Ale... Celý národ o tom rozpráva. Čo ho takto nahúckal? Lebo ešte pred pár týždňami som ani nevedela, kto ste, lebo veľa ľudí vás nepoznalo ako podnikateľov. No ty, aj keby sme do tej trojky hľadali v žiadnom prípade, to akože... Čo ťa to vôbec napadlo? Taký nápad, čo si myslím a čo asi ešte nikto nepovedal. No toto vôbec nie. Som ostal teraz šokovaný, zmrazený som ostal. Myslím si, že tí Mojsejovci sa nudia a chcem si to trošku... No tak to si naomile, my sa nudíme, no to až keď by sme teba spoznali. Toto je typický človek, ktorý nemá ani páru. Nemá ani šajnu o tom, jak sa veci majú. Na nové auto 300 000 a ostatné by som dal onkológiu alebo detské domovy. Tebe je škoda dať za 100 000. V Prahe je reality show teraz, že zadarmo ho obslúžia, keď sa nechá točiť v bordeli. Tam by som ho poslal. To ho by ani tam nezobrali. No čo by na ňom také také ako pozerali? nemusí platiť, vieš, keď už tak sa siape za 3 a 5 a neviem, čo tam o to, o čom rozpráva. Ja, dobrý ste. Dobrý ste spolu, jeden blondiak, rozumieš, druhý taký počerný. Dobre. Ale ja som povedal, že mňa si asi nevyberú a keď sa pýtali, že ako vyzerajú, tak som povedal, že to sú takí priemerní ľudia, že teda nie sú nejakí pekní. Mojsejovci. Bože môj, dobrý. Ja som tu na zračku, som tu kvôli tomu, aby som zobral 2 milióny korún. Mám 5 detí, za 30 rokov ma nenazrela žena a nenazerete ma ani vy. Ten už si prepil hlas. Čo? Už prepil hlas. Ježiš. Ak máte užierať voči mne, povedzte. Ja mu nič nerozumiem, ty mu rozumieš niečo? Hovno, je to rakovina. Uši pozri. Ako ste boli spokojní? Ja som výborne, neviem ako vy. Ja som nepočul. A Mojsejovci, veď tak majú to natočené. Ja však
Mojsejovci to počuli už teraz. No. Oni pozerajú hore. Tak vám to povedia. Ale diváci to už počuli. Kde? Čo? Kde? No v telke. Netáre. No už ste boli v telke. Ale rovno. Kamaráti. Predsa, keby sme ešte tohto jedného vymenili, vieš. Že by sme tam mali... Nemám tam, za koho. Tak nejakú ženu tam dajme, Ale ja rozumieš, lebo budú nemám. traja chlapi sú jedna žena, tak dajme 2 ženy, 2 chlapov. Tak tam rozumieš, dajme... tu na miesto, nej daj tú energetičku, tak tam alebo koho. dajme tam vieš. tú, ktorá rozmýšľala. Tú energetičku daj, lebo tam je to všetko, je- tam je texty, tam je... Počkaj, tu je. Dobre. Všetko vie. To Dobre, čiže obdivujeme takých ľudí, čo všetko vedia. máme tu vlastne tú osnovnú Aha. štyrku, čiže okolo nich Dobre, zase... čiže ten inteligent nám ostal, toho dáme sem. Jadro máme, to sú 4 Hej. ľudia. Jadro máme, Hej. hej. Budeme stále skladať a vlastne potom to vyselektujeme. Ja idem jak Rusko. Po dlhom rozhodovaní vybrali Mojsejovci 25 ľudí, u ktorých si boli istí, či postupujú alebo nie. Atmosféra v hotelovom bare bola dusná, ale aj napriek tomu Mojsejovci vstúpili ako hviezdy. Alebo potlieskali mne. Dámy a páni, dámy a páni, manželia Mojsejovci, Braňo, Nora. V prvom rade vám chcem všetkým veľmi srdečne poďakovať, že ste strávili tento deň tu s nami a že ste strpeli to, čo ste strpeli. A teraz manželka prečíta čísla, ktoré vystúpia sem k nám dopredu. Takže budem čítať čísla. Číslo 1088. Ja by som ešte netlieskala. Číslo 1094. Poďme. Číslo 1200. Číslo 1002. 1002. Číslo 1243. Ja som to vedel. Len si zvykaj, aby sme sa vmestili všetci. Číslo 1343. Číslo 1319. Číslo 1247. Tam je. Máme ho. A posledné číslo zatiaľ 1179. Počkajte. Ešte jedna vec. Týchto 20 alebo 25 ľudí, ktorých sme čítali, budú mať dnes jasno. Áno či nie. Ostatní budeme kontaktovať a nie je vylúčené, že niekto z vás nepostupuje ďalej. Tak. Aj tak vám ďakujeme, že ste sa prihlásili. Ďakujeme. Niektorí prijali kritiku a vyhodenie pokojne. Iní sa chceli hádať. Ale mali smolu. Mojsejovci boli neoblomní. Z banskobystrického castingu priamo postúpilo 5 ľudí, ktorí sa stretli v ďalších výberových kolách. Ale pozor, priatelia, show s názvom Mojsejovci pokračuje ďalej. Dnes vám ešte prezradíme 3 pravidlá, ktorými sa budú riadiť finalisti v dome. Nedovolený odchod. V prípade, že niektorý z finalistov opustí vyhradené územie alebo priestor hry, vypadáva pre porušenie pravidiel. Spoved národu.
Každý finalista má raz do týždňa možnosť 90 sekúnd vypovedať na kameru a prihovoriť sa priamo divákom, a to o samote, bez prítomnosti ďalšej osoby. Bonus telefonát. Traja finalisti, ktorí majú v danom týždni najmenej SMS hlasov od divákov, majú šancu zatelefonovať ľubovoľnej osobe v časovom limite 120 sekúnd, ale pred našimi kamerami. A teraz exkluzívne malý výlet do Milána. Ak ste pochopili, sme na letisku, bratislavskom letisku, a odtiaľto odchádzame kam? Odtiaľto odchádzame do Milána, pretože na Miletičovej ulici oblek značky Mikey už je vypredaný. Hej. Milano je vaša obľúbená obchodná destinácia? Po Viedni áno. Aký rozpočet je pripravený na tento romantický výlet? Číslo alebo pocit? Aj. Veľký. Kto vo vašej dvojici drží kasu? Tak ako spoločne držíme. V ruke ju držím ja fyzicky a v hlave ju drží Nora. V hlave ju musím držať, a to každý chápe. Ja mám poslanie, som mimozemšťan, a keď človek veľa pracuje, som to 35 krát povedal, keď veľa pracuje človek tak ako ona, tak sa jej splní to a tá vyššia moc vyšle takéhoto človeka, ako som ja. Aha, čiže aby jej splnil všetky želania. Ty si vlastne naplnenie Norikyných snov. Tak, ona dosnívala, keď sa vydala. To je pako. Zdravo závidieť to vôbec nie je zlé. Nemusím ešte nikomu prijať zlé, keď mu závidím. Ja závidím jedno, že sa niekto môže najesť a nepriberie. Tak toto fakt závidím. Ja by som sa, keby som mohla tak jesť od rána do večera kurník šopa, aspoň týždeň, aby som nepribrala, minenku. Toto závidím. Ja závidím tým, ktorí začnú piť v piatok, skončia v sobotu, lebo ja neviem skončiť ani nasledujúci piatok. Io l'ho conosciuto bene, l'uomo che guardava le nuvole, ci vedeva tante cose, in tutte quelle strane forme lui. It's okay? This one it's okay, yeah? This one okay. Kabelka tiež? Kabelka okay. Tak náš kusár Toto je lepšie, ako toto. má určite lepšie mu varím, ako je toto, ale keďže som v Miláne a nie doma, tak Nech to šlak trafí. nech to Maďari Že tlačia. zima nám je do ryti. Údajne, keď Madonna vystupuje v Miláne, tak býva práve tu. Buongiorno. To je pani, ktorú by vám vedela rozprávať, ale potom by si vyhodili z tohto hotela prestížneho. 1-4-1, tu bývajú Mojsejovci. Tak nakoľko bolo z toho množstva obchodov otvorených len zo pár, tak navštívili sme vážnu značku, ktorú asi každý pozná. Gitarista Guns N' Roses nosí také tričko. Hej, vieme, ktorý. Takže je to veľmi zvláštna kombinácia. A keďže, keby bol iba jeden kus, akože iba, príklad tieto šaty, tak nie je to až také zaujímavé, ako keď k tomu dáme topánky. Sériovo, áno. Dáme topánky. Taký istý, áno. A vlastne ako bonus pridáme to, že topánky ladia ešte aj s kabelkou. Čiže sú vlastne z jedného štýlu. A to si ty vyberal, alebo aspoň konzultoval s Norikou? Ona sa na mňa takto pozrie, či sa mi to páči. A ja už podľa výzoru, ona vie, akože čo. Tak toto ešte bolo priechodné a náhodou, ako mne sa to veľmi páči, pretože je to veľmi živé, je to také, dodáva optimizmus do života. A ja, aby som neodišiel skrátka, tak som si kúpil také hodinky. Hodinečky. Hodinečky, také maličké, ale to je akože kľúčik, aby som sa niekde nestratil. Aby som mal kľúč. A keby som sa strátil, tak už nič by sa strašne nestalo, pretože... Áno, lebo už máš kľúčik. Lebo už mám kľúčik a tento kľúčik možno kde si pasuje a tak ho budem nosiť na krku. Alebo takto. Väčší štýl je podľa mňa na rifloch. Takto, áno, tak to je taliansky štýl, alebo aký to je jedno. Alebo na rifľach, to je jedno. Ale proste, aby som
Ráno som sa zobudil, že na akú gutu som to kupoval, ale na druhej strane nič nie je náhoda, pretože nič nie je náhoda. Ja mám na starosti účtovníctvo Mojsejovcov dnes. Dobre, môžeme? Áno. Čiže zatiaľ sme na nule. A to normálne toto bude akože vysielané? Účtovníctvo? No jasné. Ježiši Kriste. Dáme kurz za euro, dáme 39. Mami, teraz nepozeraj. 960 eur. 960 eur. Teraz pripočítajme hotel plus... 690. Za noc alebo za dve? Za noc, za noc. Takže zatiaľ 690, dáme ešte plus 690, už ste zaplatili za 2 noci. Sa rovná... Večeru sme mali, nie? 2340 a teraz krát 39. To je zatiaľ takýto a to sme ešte nezačali. 91 260. 1000 korún, no. Tak to je na Noru také iba maličké zahrievacie kolečko. Ale musím povedať, že hotel je na to, čo je veľmi drahý. Akože spala som v hoteloch, ktoré sa aj 300 eur noc a boli oveľa vyššia úroveň. To je pravda. Posteľ je vynikajúca, ale keď... Aj kúpeľňa akože. Áno, aj kúpeľňa, ale o 6:00, keď vám začne rovno pod nosom alebo pod hotelom čerpadlo, začne hučať, tak ja si myslím, že to nie je romantické ráno. Pohľad. Fú, teraz keď sa človek nadýchne zhlboka, tak už necíti luxus, ale... Normálne, obyčajné Aj s kožuškom. Spokojné. To je šťastný úsmev. Berem aj tú kabelku. To musí byť také potom. Počkaj, a topánky tiež také kriklo? Budem pýtať topánky k tomu. Versace zasa nesklamal. Versace, no ale nesklamal, čakal som viac. Od Milána Od Milána som čakal viac, preboha. Tak od Versace? Nie, od Milána. Má lepšiu ponuku. Ale gate sú dobré. A teraz by som vám chcela oznámiť, že Braňo sa pripravuje na svoju kariéru v slovenskej medicíne. Tak ono to nie je medicína, inšpiroval ma náš prezident, pán Gašparovič. Keď pôsobil ako DJ na Disco TV. Ktorý ako DJ mal takéto sáko. Takže som si to ja skúsila že jak to bude vypadať. Čiže nechceš byť lekár, hej? Nie, lekár určite nie. Keď lekár, tak jedine zverolekár. Ten povestný úsmev, ktorý máme na perách, sme dnes stratili, ale úplne iným spôsobom, ako chceli nejakí ľudia. No, pozri Norika. Pretože Noru netreba teraz do toho vôbec angažovať. Kúpili sa takéto 3/4 nohavice. Kavaly. Ale musím povedať, že takéto sklamanie, odkedy Noru poznám, ktorá vlastne je to pre ňu oblečenie všetko, takéto sklamanie sme nezažili. A ja som tu od toho, aby som zase udržal tú atmosféru. Toto ideme ďalej, to je galerie tiež. Prezentuj. To je takéto... To je krásne. To je krásne tričko, to je k tomu vlastne, aby si dala takúto sukňu, akú za chvíľočku ukážem. Čiže to je to k tomu, ten vrch. Neviem, ako sa to povie, ale nejak... Top. A toto je krásna sukenečka. Krásna. Ktorá vlastne... Norika, však to je sukňa perfektná. Tá je veľmi pekná. A tá sa nosí, ako mi dnes Nora prezentovala, že sa nosí na nohaviciach. Ako Miša. A to bolo veľmi... No, Miša nosí také zástierky od Michaloviec, také bakší, pikší, ale toto je niečo iné, ako Miša nosí určite. Zástierka od Cavalliho. Teraz treba vysvetliť, že prečo vám to vlastne ukazujem, lebo v obchode sme nemohli ukázať nič. Áno, presne tak. Boli sme viackrát napomenutí, že máme vypadnúť s kamerou a tak ďalej. Bunda je 66 000. Áno. A Cavalli sme platili 1624. Čiže 129, no tak to nie. Aha, to je tá bunda, čo? To je tá bunda. Čiže plus... Dolce Gabbana. Teraz už mám zmetená z tých nul. Dosť nul som dala. Aha, čiže zatiaľ ste minuli 499 000 aj s touto bundou. Tak, presne. A ako Norika, povedz. Norika, povedz. Tu majú 500 babi a nikde nič. Hovno veľké. Aj s makom. Čiže tento výlet by si povedala, že nesplnil svoj účel? Nie. Stratený čas úplne. Aj stratené peniaze? Aj stratené peniaze. Za toto určite. A Gucci sukňa pekná. Takých mám 300 doma.
hej? Ukáž tie šaty, tie krásne. A tie už sú tuto zarátané. A tie sú mi veľké. Ja som mi na hovno kúpila. Jako tie žlté šaty? Veľké sú mi jak šlak. Za takú cenu ešte nebudem ich prerábať. No. Ale to prerobiť ich za 150 korún. Nie sú pekné? Podľa mňa sú krásne. Podľa mňa sú veľmi pekne romantické. Len dneska je taký trošku zatiahnutý deň, takže... Ja som ich nezbadal, ty si ich zbadal a si povedal, že to je výnimočné. Oči ti zasvietili. No, tak akože toto je dnešný nákup, keď sa robí niečo spontánne na odporúčanie známych. Sledujete reality show Mojsejovci. Po reklame uvidíte. Maťo Ďurinda má krajšiu. Účtuje tam 3 veci, hodinu blokuje, tak čo je neandertalec? Vysielaš? Akú hodnotu môže mať tvoj šatník dokopy? Veľmi veľkú. 6 miliónov. Viac? No povedz číslo. 12 miliónov. To sú handry, ktoré si ani neoblečiem. Že by to šlak trafil celé Milano. Aj s nami. Najlepšie sa nakupuje vo Viedni. Kto na to nemá, nech tam neleze. A nech neprehovára druhých, aby išli do Milána, že tam je niečo extra a je to za polovičné ceny. Je to klamstvo, nie je to tak. To hovoria tí, čo ani za 1 euro si nikdy nič nekúpili. Ale napriek tomu ste tu minuli a to sme ešte nezarátali všetko. Už 500 000. No práve, že sme minuli a nič sme nekúpili. Také, čo by ohúrilo mňa. Ale podľa mňa napríklad táto štola je celkom... To by si mala vidieť, aké mám doma. No ale chceš povedať, že... Ale doma máme krajšie štoly. A tebe sa tiež výnimočne hodí, Braňo. Veľmi. Je pekná, síce Maťo Ďurinda má krajšiu, ale ja mám takúto, no. A zbytočne som sem išla, odsrala som peniaze za hotel, to ma sere, lebo ma to sere a nič z toho. Absolútne nič. Radšej som mohla byť v robote a zarobiť love. To ma sere najviac. No a tá kabelečka, to je... Kabelečka je podľa mňa absolútna čerešnička na torte. To je absolútna, ako Nora hovorí, kolotočárska. Čistá strelnica. Ale vojde tam. No. Vojde tam všetko potrebné. 3 milióny tam vojdu v 5 000. Vyskúšame? Nemám ich tu pri sebe, ale akože nemali. 3 nie? Koľko tam vojde? 2 tam vojdu. No, viete čo, mne by ste normálne splnili sen, kebyže si môžem to rúžové vyskúšať, čo Norika má. Môžem si to aj skúsiť? Dobre. Ktoré rúžové? Je to také menšie. No, také to je, no. Krátšie. Norika má dlhší prúd, niekto zvoní. Ako sa cítite v tejto robe? Áno. Idem otvoriť? Aj, poďte otvoriť. To je okej. A teraz pán sa pozerá na nás, ako by sme natáčali neviem čo. Vidíte Noriku už úplne zapnutú kameru. Tomu sa říká slunej Ital, jo? Ital nezná ten zázrak. Ďakujeme. Arrivederci. Čo ste si objednali? Teraz veľký tresk, hej? Bonus. Bonus, špagety, také ako je ich Madonna. Keď sa tam niekto vyrýhal. Ale ja ešte stále... nevideli špagety. Ale Norika, ty si a priori zaujata proti Taliansku. Nie som zaujatá, ale to sú, no, veľa im ešte treba. Ešte Slováci sú na tom lepšie. Ona je teraz v šoku. Tak nie som, lebo účtuje tam 3 veci, hodinu blokuje, tak čo je neandertalec? No, ma neser aj ty. Pozrite sa. To je... Vysielaš? Hej? No. Takže vidíte, čo vás čaká, vážení, u nás doma. A takto budete chodiť oblečení? Myslíte také? K tomu to je originálne. Áno. A takto som skončila ja v Taliansku. Viete, lebo toto je nová talianská móda. Módne trendy prichádzajú. Kabát si hovorila, či čo, že si chcela kúpiť, asi nedostala. Nedostala, ale hlavne vy ste sa mi išli nakupovať, nie ja. To je jedno, ale vidíš, ale ani ty si nekúpila. Nič. No, kúpila si jeden pohár. Nenašla trafiť. Ktorý ešte je k tomu prázdny. Ma ide šlak trafiť z toho. Že raz mi niekto povie, nech ja idem do Milána, tak pôjde on. Teraz pekne jesť. Norika, tak daj, že plusy a mínusy tohto výletu. Začni s plusmi.
Plusy ani jeden. A ja kde som? Čo? Ja nie som plus. Plusy nič. Minusy 5. No povedz, že čo ťa najviac škrie. Najviac ma škrie to, že som vydrbala peniaze za nič. Toto mňa najviac škrie. Vieš, koľko žien sníva o tom dostať sa do tvojho šatníka? No nech snívajú ďalej. Ja som do neho vošla a takto som vyšla. Všetky Tak ty ženy, môžeš, ty si výnimka. všetky ženy, čo boli u nás, všetkých tam zaviedla dole a ja už len som čakal, lebo také spotené vychádzali hore. To akú hodnotu môže mať tvoj šatník dokopy? Veľmi veľkú. 6 miliónov. Viac? No povedz číslo. 12 miliónov. No, toľko nie. No počkej, dnes ste minuli za jeden deň 500 000, čiže keď dáte každý mesiac takýto No môže mať výlet... aj toľko, môže. Raz za mať. 4 rok chodíme Môže, tak. môže. Že okolo tej Okolo desiny. 10. Okolo 10 určite. No, to 10. stopko. No. No tak keď si spočítaš ten 132 topánok a po 10 000. Toľko nemala ani A to princezna si prvá. Diana. Bez čižiem. Tak si to To zrátaj. si prvá, čo vôbec v živote toto tu padlo. To je historická chvíľa. Mám plné ústa, ale toto ešte z Nory nikto nedostal, to si môžeš zagratulovať. A myslíš, že v Moskve by ste si nakúpili lepšie? Neviem, už ani tomu neverím. Ja už nikde nejdem okrem Viedne. Hej. Nikde. Tam to mám, 3 obchody, nohy ma nebolia, nič, idem vysmiata. No tak to zhrňme. Ženy Milano je za nami, je 6 hodín večer. Obchody sú ešte otvorené hodinu a pol. Dlábem aj do nich. Nikdy. Tak minuli ste 500 000, to je len polovica z peňazí, ktoré ste mali To ma vydelené. najviac mrzí. To ma skutočne mrzí. Akože, keby si niekto myslel, že mi to je jedno, tak mi to nie je jedno. Ma to strašne mrzí. Ale veď máš plnú posteľ nových vecí. Ale to nie sú také, však to sú handry, to nie sú veci. To sú handry, ktoré si ani neoblečiem. Z toho, keď si oblečiem 2 veci, tak to je veľa. No 4 som si kúpila, takže 2, keď si oblečiem, tak je veľa. 3, no. Väčšina vecí tam je mojich, takže ja som sa ako dneska, jak by som povedal, odbavil. Ale nie, nič mimoriadne to nie je. No tak potom ty si spokojný. Ja som spokojný vždy. No počkaj, ale ešte aj zajtra je deň, odchádzame až po obede. Ja nejdem nikde, lebo ja si nemám čo obliecť a budem rada, keď pôjdem v tom spotenom pulovri naspäť a budem naspäť. A môžeš ísť naspäť v tomto župane, náhodou ti pristane. Treba, alebo v tom pôjdem. Ja som schopná ísť aj v tom, akože. Neverím. No ja, to ma nepoznáš. To ma nepoznáš. Ja som už išla bosa cez letisko, takže... Dnešné Miláno končíme vetou. No. Miláno je krásne, ale nikdy inak. Ďakujem veľmi pekne. Norika, ešte ti to zhrň celé jednou vetou. Že by to šlak trafil celé Milano. Aj s nami. V nasledujúcom dieli reality show Mojsejovci uvidíte Mojsejovci na domácej pôde. Vilo, jak vás o jednej tu neuvidím. Dlho očakávaný košický casting. Pozor, je tam sklo! Mojsej sa pozerá cez okno, bacha! Hej, ha? Ja som z Lekých Kapušia, nech sa páči. Máš tu veľký pokles, no? Prišlo nás tu neurekom, chceme proste show. Čo si človek môže prijať viac? To ja môžem ísť za tebou? Môžeš, prečo by si nemohol? Ja sa ale strašne hambím. Ty sa vážne teraz ako nehambíš alebo niečo podobné? Ja absolútne, ja som prirodzená. Všetci to robíte. Všetci to tak robíte ako ja, len to skrývate. Tak to dajte najavo. Tá ja šaliana gačovka, tá čom ty tak útoríš? Odhalenia, škandalózne situácie, aj zúfalé pokusy zaujať. A to všetko pre 2 milióny. Tak ešte raz. No, ja ich žerem normálne, počúvajte, tak ísť do Milána, minút tam cez 600 000 ešte za Telemu Slovensku pochváliť, že ich minuli blbo, to je obdivuhodné normálne. Inak takto, keď ich žerete spolu so mnou, tak už sa s ním môžete aj napiť. Žefo, najazdí mi na toto? My dali takéto šalty vyrobiť, pozrite sa. Drahé boli strašne. Toto je 24 karátové normálne ten nápis, že Mojsejovci. Som si do toho aj kúpil takú strašne drahú kávu, moň. Fuj. Drahá bola, ale tiež som minul blbo tie peniaze. No, tak videli ste, ako to vyzeralo na Banskobystrickom castingu. My sme ale preputovali s tými castingami na túto reality show celé Slovensko. To viete, teraz tu Dali sedí takto po nociach a strihá to. On je strihač. On si sem chodí každú noc strihnúť. Všetky tie castingy, vidí. Na budúce bude casting
z Košic. Východňari sú hrozne temperamentní ľudia a ja som presvedčený, že aj tá relácia bude temperamentná a že sa mu bude strašne páčiť. No a o tom, či sa vám bude naozaj páčiť, o tom sa presvedčíte už na budúce v nasledujúcom dieli reality show Mojsejovci. Mávajte sa pekne, dovidenia na budúce.